Čaute kamoši, dneska si rozoberieme počítačový systém. Tento počítač sa volá HP. Neviem, aký počítač, ale rozoberieme si ho. Pripravíme si šrobovák a potom si pripravíme ešte plusový šrob. Takže môžeme začať rozoberať. Takže môžeme dať dole tieto krytky. Takto to vyzerá. Táto krytka. Potom toto je druhá krytka. Musím ešte rýchlo odšrobovať toto, aby to bolo pre vás rýchle. A nezabudnite dať like a subscribe na toto video. A nezabudnite ho šerovať s ostatnými ľuďami. No, takže vidíme tu. Toto sa volá hard disk. To neviem, či to viem dať teraz von, lebo dobre. Tak toto vyzerá. Toto je hard disk. Toto. To je SATA. A potom ešte zapínanie. Takto to vyzerá hard disk. Toto je anténny modul. To dá, vie sa cez to pripojiť Bluetooth a Wi-Fi. Potom toto je nejaký procesor, neviem jaký. Asi je to chipset. Neviem, potom toto je ramka. To je taká skoršia táto, skorší hard disk. Lebo to akože uloží dáta ešte pred hard diskom. Dobre, to môžeme dať naspäť. Tak to vybereme aj túto. A ako vidíte, sú ešte v dobrom stave. A tu by išlo SSDčko, Solid State Drive. A tu je šrob na klávesnicu, aj toto je na klávesnicu, a ešte aj toto. Tu je BIOS baterka. A to je všetko. Uvidíme sa u ďalšieho videa. Nezabudnite dať like a subscribe. A šernite toto video s vašimi kamarátmi alebo hoci kým.